Ja už nie som Eustis, už som Giorgio, Giorgio je Let's Play a tu je so mnou Viglek. Áno, ja som tiež sa zmenil trošku, aj meno sa mi zmenilo, dal som si Viglek Let's Play. Trošku sme prehodili oblečenie na také letnejšie. Takže toto je 5. Let's Play z nášho Skybloku a ja dnes postavím mob trapku. Viglek, neviem čo budeš robiť ty, ale ja budem stavať Ja mob sa trapku. budem hrať a nudiť. Nebudem sekať drevo, tak vieš, ako zvyčajne. Mob trapka bude zo snehu, pretože to je materiál, ktorý sa dá asi najľahšie získať. Máme ťažšie. Táto plošina tu už asi nebude, keďže bude mob trapka. Prišiel som ti na túto 4 bedničku. bloky. Prišiel som ti tvoju bedňu. Dobre. Ti dám snehovú. Ups. Tu má sneh, hej. Ups. Tam má sneh. Dobre. Dobrý. Iš. Takú cestičku. Bude to klasická mob trapka, ktorú asi všetci poznáte. Bože, strašíš. Ja straším. No ne, ty. To spadol zase. Konečne zvuky nelagujú. Máš nelaguj. Mne už nelagujú. Máš zapnuté? Ups, chat. Sorry. Zmenil som grafiku a preto už asi zvuky nelagujú. To mi poradili moji kamaráti, týmto ich zdravím. Takže tu bude dopadová plocha, potrebujem half block. Daj drevený half block, alebo počkaj. Upsi. Čo je tu? Sneh. Ani drevo. No. Á. Nechcem. Aha. Jasné. Všetko pokradol. Ticho, Trapuj. ticho, Trapuj. ticho. Trapuj. Ah. Si tento skin kreslil sám. Presne. Ja som na to nemal toľko času, tak rýchlo som si nejaký vybral. Moja tvorba. Sa mi Krásne. zapáčil. Krásny. Ja viem. Nemám prázdnu ruku. Nemám. Kde si? A ja chcem. Čo by si rád. Moje tiež pekný. Taký špát. Presne. Jahoj, taký. Tiež pekný. Vzadu som tiež krajší, som tu vzadu, podľa mňa. No, ešte väčšiu plochu. Môžeš ísť rozbiť tú plošinu. Kde je Jakub? Aha, tam. Ani sa mi nechce. Nič sa mu nechce, je lenivý jak prasa. No, to je ten tečka. A o chvíľu hráme hokej. Hokej. Slovensko-Rakúsko, dúfam, že vyhráme po včerajšej prehre s Lotyšmi 3-5. Ambam, Slováci. Asi tak. Tu môžeme rozbiť. Tie zvuky sú epic tu. Ja neviem dávať bloky. Vieme. Neviem, že vieme. Nemusíš vedieť nič. Stačí, že my vieme. Trochu. Čo som chcel? Aj toto rozbiť. Tam pozdraviť ma. Tu dať jeden blok. Tu navyhádzať gule. Do mňa. Ktoré už no síce neviem, či nám bude treba, ale to už nevadí. Máme plno snehu, takto tam je snehuliak. Chcel som si vyrobiť rebríky. Áno, mob trapka bude na viac dielov, lebo nechce sa mi dlho natáčať, potom sa to dlho spracováva. A
A nemám na to nervy. Tak sa robí, ešte som nezabudol. Tu má byť asi 20 blokov. 20 sa mi zdá. To je tomu jeden má 12, 13, 20, tu by mohla byť tá plocha, to je asi skočím. Asi umieš. Aha, neumel som. Skús. To také malé bude. Malý, ty si malý. Som len čo teraz. Je taká diera, 4 bloky. Hlavne nechcel spať. Nespať. Mám vypnutý chat, takže izom asi nenapíšem. To hlavne tu nechcem mať. Bloky myslím. Dneska sa chystáme, nič sa nechystáme, to je tajné, vojenské tajomstvo. No, presne. Jeho ešte odhalil, tak... Aha, sorry. Giorgio, keď ho odhalil, tak ho musíme zabiť. Keby ste sa pýtali prečo Giorgio, tak to je moje meno po anglicky, môžete si to preložiť, ak vás to tak veľmi zaujíma. Nie. Som to ani nevedel. Ty si špatá. Skrábenie. Keby to bolo PvP, by bola väčšia sranda. Seže? Ups. Padol. Čo robíte? Dobre, môžeš sa starať. Už neviem čo. O seba. Giorgio dneska taký vykapátý je. Vykapatý? No, To je že umiera zo všetkého. vôbec. Normálne toto tvoje klamstvo. Aj storky je včečko. Áno, ale musíme kričať, aby ste nás bolo počuť. No, dobre, zle, no, nevadí. Preskočilo mu asi najskôr. Padla ti kotva. Kde si zarušil? Kde si? Kde hore za Chlapici. Lukovi odchádza zrak. Hej, už ideš. Big Leg. Hej, presne Big Leg. Už som si myslel, že sa volá ináč. Ne, ja som si nemenil. Tie zmeny. Ach, tie Jurové zmeny. Ty si špák. Tak už viete moje meno. Ne, on sa nevolá Juro, on sa volá Frogy. Nebo umíra a tam má gulier letajú. Aha, Skilda. Nesníma sa mi. Ale akože sorry Juro, hej, ale to sa ti snívalo, že tam je skeleton. A zás Juro. Myslel som na to. Teraz mi stále bude hovoriť Juro. Zvyknite si. Doteraz som hovoril Judy. Žiadna slova. Juri, čo si tu postavil? Však sklapni. Giorgio, čo si tu postavil? Vypnem to. Čo vypnem to? Nahrávanie. Nie.
Giorgio. Giorgio! Okup sa. Si tú plochu ešte a neviem čo ďalej. Už zabil tu, tak skoro máš. Musím tie bloky tu nechať. Yes. Ježiš, aká výška. Tam si niekto stáva mob trapku z vlny. 2, 3, Mám to tu osvetliť zatiaľ. 8, 9, tu budú steny. Osvetlím to, som hej. mohol dať schody. Osvetlím. Môžeš, osvetlím. No tak to bude stena tak dokola. To bude trocha vysoká, asi 4 bloky, 4 sa mi zdá. Som mohol skryť. Škoda, že to nie je PvP, fakt. Fuck you. To by som mohol zakryť, aby som nespadol. Mother. Ups. Father. 3, 4, 5. Dneska je celkom dobrá nálada. Dobrá nálada, dobrá pohoda. A ideš. Disco party. No. Čo sa pozeráš? Nech tancujem. Zase musíme. Disco party. Dobre, stačí. Lebo ja už tu sa zblázním. No a teraz tie steny. Či nie, ešte tie cestičky. No tak to budú dokola cesty. Vyzerá to zaujímavé. Kade pôjde voda. A tu budú plošiny naspavnované. Nudíš sa, čo? Neviem. Tu furt mi dá sedaký strop. No čo je Justis? No to si musím zvyknúť, dobre. Bude? Letia? Neletia. Neletia. Letia spadli ku tebe. Lebo Giorgio je Giorgio. Shit. Manifest marihuana. Ešte. Môžeš prísť osvetliť ešte. Počkaj. Som teraz začal. Kobl sa stále seka, neviem prečo. Prečo, jak to? Ja sa Čo nejde. No choď vyskúšaj kopnúť, nefunguje pistón. Dobre, skúsim potom kopnúť do... Ja kopnem do pistónu, tak pôjde. A inak zrušil som ti čestu. Si hovoril. Včera? Nie, predvčerom. Ale už mám dosť spotené ruky, neviem z čoho. Makačky. Mám
Trapka není až tak ťažká, ale Len zdúhala. s kreatívom by to bolo veľa ľahšie. Čo ti tu treba osvetľovať, veď ide deň. Tu do rohov. Ti ide deň. Nedá sa tam nejak preskočiť do vody. Skač. Jak som vyskočil. Tu som dole. Som Spiderman. Áno, ako ste si všimli, nemáme stále o čom kecať, lebo ste veľmi leniví. A nechcete nám napísať, o čom máme kecať. Takže asi takto. Bungee jumping! Viem. Som ich chytal. Tu bude... No, trapky som skočil tu. Super. Tam je dole. Kde? No tam je. Tu budú vlastne 4 plochy, na ktorých sa budú spavnovať zvieratá tieto. Tí moboga. Mobiky. No, chcem ísť za ten chmár. Čo? Fakt sa zase špakarím do neho vykopať. Dobre. Ja daň kopnem oči mu plán. Zase to zaslo. Musíš tam dať restom torčku a... A ja mám také kraviny. Kraviny, ale koľko by chcel. No a... Skvelá nálada, veľká pohoda. Tu nám bude taká Jedem. plocha. Juro, Vás. nezabiješ. Ups. Si vole, ja fakt neviem skladať. Giorgio, Mhm. o chvíľu je deň Matík, čo kúpiš? Kedy? V nedeľu. To už tak skoro. Čo No. kúpim? Neviem. Ty na čo sa chystáš? Ja? To ešte také, vieš. Ja to celkom nebude. Ja si Také. tiež kýpky. No, aby chcela, aby som jej došiel na kreslo, ale na také kraviny